Ináč, Nátko, som si to predstavovala. Ale na to ty rád robíš, takže inak, ako si maminka predstavuje. Ahojte, drahí moji, srdečne vás vítam v novom videu. Ako som vám už sľubovala v predchádzajúcom videu, dnes budeme robiť trošku takú prípravu pred Vianocami. Mám na pláne oprať závesy, poutierať prach, zorganizovať knihy. Už to tak proste nachystať na to, aby som z toho začiatku decembra sa mohla naplno vidovať. Aby som sa na začiatku decembra mohla naplno venovať videám a vlogmesom a nemusela riešiť to, že nemám úplne dokonale upratané doma. Takže také tie väčšie veci v domácnosti by sme chceli spraviť a ešte dnes príde Jovitep, tepovacia služba k nám. Zavolala som chalanov, lebo tento koberec, biely koberec v obývačke s jednoročným dieťaťom je celkom odvážny počin. Minulý týždeň sa naň vyliala káva a veľmi veľa vecí naň už popadalo. A ešte vám musím ukázať aj túto, toto kreslo. Možno to Natko sa hrá s orieškami. Áno, odlož Natko všetky. Vidíte, túto veľký fľak, túto niečo tiež je, no proste vyzerá dosť hrozne. Kamera tomu ešte uberá. A toto kreslo tiež sa tu nedávno niečo rozlialo, takže toto budeme musieť dať vytepovať, poriešiť. Ospravedlňte hračkový neporiadok. Tuto na gauči sa minule písalo perom. Takže to proste takto je. Keď máte dieťa, je to úplne pochopiteľné, keď máme deti, že takéto veci v domácnosti sa proste stanú. Ale veľmi by som chcela, aby na Vianoce tento byt bol v najlepšom možnom stave. Takže veľmi sa teším, že dnes prídu chalani. Ja sama sa s tým neviem, ani sa s tým nechcem trápiť, s tým tepovaním. Takže bude oveľa príjemnejšie a lepšie, keď prídu oni a spravia to za hodinku, dve a budú to mať všetko hotové. A potom ja už budem len dozerať na to, aby Naty nechodil s jablkom a s jedlom na koberec. A ešte vlastne aj tieto stoličky by som chcela dať, jedalenské. Tiež to nebola asi najšťastnejšia voľba. Jejda, neni. Srdce. Čo sa tam stalo s tými orechmi? Čo toto? No, bam. No počkať, Natko, to musíme pozbierať a popozerať, aby tam neboli žiadne smeti pomedzi to. Dobre, idem zbierať orechy. Tieto svetielka sme tu už mali v rámci tešenia sa na Vianoce, takže to je dôvod, prečo je to tu. No poďte, zbieraj. Zbieraj, lásočka. Montessori aktivitka. Dávaj do pohárika. Hoď tam. Hop. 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 Bam. Tak, výborne. Musíme si pozbierať, vieš? Takéto oriešky nemôžu byť na koberci len tak hodené. Už nie, už nie. Už nemôžeme vysypať. Musíme to odložiť do skrinky. Pozbierame oriešky, dobre? Pozbieraj, daj do pohárika. A musíme vyťahnuť vysávač a toto tu povysávať. Prídu chlapci z Jovitep a pozrú sa na to, že ojoj, toto čo sa tu stalo? Aj keď ja myslím, že oni videli už kadečo. Chod doniec vysávač. Tak, prejde, áno. Výborne, výborne. Výborne. Práve som uložil malého, takže preto tak potichu rozprávam. Chalani to tu vyčistili, mali to hotové za pol hodinu, takže aj som rada, že som sa s tým neparala ja. Pozrite na to. No, z toho koberca nevyšlo úplne všetko. Vyšla väčšina. Tuto ale, čo vidíte, nejaké fľaky ako toto, také tmavšie, toto. To už je tam dlho, takže to sa nečudujem. Kreslo. Ako nové. Super. A rovnako aj to pero. Z toho vankúša zišlo dole. Takže úspech. Howdy ho! Dnes je taký šedivý deň, že fakt naozaj celý deň máme zapálené svetlo. V celom byte, pretože, no, v tých miestach, v ktorých sme, pretože je vonku
ako za polárnym kruhom. Dnešný program koberec je už takmer suchý. Schnie trošku dlhšie. To kreslo bolo uschnuté tak po pár hodinách. Ale teda ten koberec schnie nejak dlhšie, ale možno za to, že je na zemi. Keby som ho mala niekde, kde prekvačiť vonku, tak by to bolo možno o inom, ale nevadí. Takže je taký polovlhký, ale tak chodíme po ňom v papučkách. Dnes mám na pláne prať. Pranie je aktivita, ktorá nikdy nezabrala toľko môjho času ako teraz. Ja už tu mám rozhádzané prádlo po zemi, nakvúbkované, farebne roztriedené. Teraz mám na pláne tmavé veci, i keď je tam jeden svetlý sveter, ale sú to skôr také, že pleteniny. Takže dám to na úplne taký jemný program. Ten bledý sveter je, to je na doma, takže to nevadí. Prací gel sme si ešte doniesli z Talianska, takže lavatrice color, lebo chcem ho domíňať, nemám žiadny iný, takže nikdy nedávam inak úplne veľa toho pracieho gelu, lebo mi to príde také zbytočné, že niekedy tak nás lákajú, aby sme tam dali celý ten štuplík, aj keď reálne možno nemusíme. No a čo sa aviváže týka, nepoužívam aviváž ako takú, používam tieto esenciálne oleje do prania, sú od značky Essentia, tiež sú talianské zhodou okolností, vidíte, ešte mám aj ten gel a aj toto je taká spomienka na Taliansko. Toto sú také malé vzorové balenia, ukážem vám aj veľké balenie. Toto mám takéto balenie ešte nerozbalené. Máte obrovské množstvo rôznych typov balení a rôznych veľkostí, ktoré si môžete na stránke vybrať. Ja tu mám teraz teda White Mask, toto je balenie, ináč opäť veľmi dobrý darček pre každú ženu, ktorá veľa perie a má rada pekné vône. Toto je dvojbalenie teda esenciálneho oleja na pranie a ešte aj takéhoto viac účelového spreja. Ono, tieto esenciálne oleje, neviem, či som vám to spomínala v minulosti, ale oni aj dezinfikujú. Viete to dať do prania k utierákom, ktoré potrebujete zdezinfikovať, k akémukoľvek prádlu. Nádherne vám to prevonia tú bielizeň a nie je to ako taká bežná aviváž, ktorá vyprchá, ale naozaj to ostáva na tom prádle. Ja mám na pláne dneska ešte oprať aj závesy a to keď dáte tam na závesok nešetrím, tam väčšinou hodím aj 2,5 tohto štuplíka, ale ináč jeden štuplík úplne bohato stačí. To tak nádherne prevonia celú miestnosť. Ostáva to tu ešte niekoľko dní a na oblečení som si všimla, že to vonia až do ďalšieho prania. Viem, že už viacerí ste to na moje odporúčanie vyskúšali a úžasné recenzie mi išli od vás naozaj, že susedy sa pýtali a bledli závisťou, že s čím to periete, že to tak dobre vonia. To mi jedna z vás napísala do správy, strašne som sa na tom smiala. Moje obľúbené vône, aktuálne mám veľmi rada aj tento White Mask. Mám aj baby size, toto je 50 ml, toto je 250 ml, toto vám vydrží veľmi dlho. Nemusíte toho fakt dávať veľa. No a tento White Mask, to je biele pyžmo, to vonia tak typicky čisto ako biele mydlo. Na to mám teraz chuť, na tieto svetriky, takže to dávam momentálne teraz do prania. Mám pre vás zľavu, 15% využite ju, lebo kto vie, v budúcom roku už možno tak zľava taká vysoká nebude. Linky na voňové pranie nechávam pod videom. Ešte teda nejaké ďalšie moje obľúbené vône, ktoré mne vyhovujú, ale samozrejme je to parfum, takže každý má rád trošku iné vône. Lotosový kvet, kto by chcel niečo také viacej kvetinkové. Vanilka a kašmír, to je teraz taký fajn parfum na tieto zimné mesiace. Trošku mi to tam vonia ako taký mierny rum v tom mixe. Levandula, úplná klasika, ale favorit, toto milujem, favorit u mnohých, aj u mňa. A kto by chcel niečo také viacej fresh, svieže, tak buď môžete kvet bavlny, biele pyžmo, alebo pomarančový kvet a citrus. No. Som urobila jednu veľkú chybu, keď som kupovala túto práčku, keď sme ju vyberali sem, lebo som zobrala tú 6-kilovú. Blbosť. Keď máte dieťa, potrebujete veľkú práčku, takže čo sa mi na nej nepáči, je to, že nemá 30-ku. Má 20-ku, 40-ku, 60-ku, 95-ku, ale nie je tam program na 30-ku práč. To má dosť štve, ale dobre, snáď to bude ok. Dáme túto vlna, program vlna.
Môže byť. Kedy si ešte aj spievala takú pesničku, ale Natanielko tu bol, šukal a nejak by bol ten zvuk. Takže už nespieva. Zvuk zapnutej práčky a zapnutej umývačky sú sonáta pre moje uši. Lebo to znamená, že veci sa dejú a že viete, že domácnosť sa dáva trošku do poriadku. Dobre, možno len moje nejaké veci. Dobre, ideme na ďalšiu časť upratovania v našom byte. Táto knižnica mi už dlhšie robí hlavy bol, lebo môjim cieľom je aj dnes a teraz sa ideme do toho pustiť, všetky tieto knihy by som chcela, aby boli vertikálne. A všetky, ktoré sú horizontálne, musíme upratať a nájsť im iné miesto. Ešte máme aj druhú knižnicu v našej domácnosti, tá je tu. Tam sú Natanielkové detské knižky, ešte aj tu polka, táto polka, tu je svetlo, táto polka sú jeho knižky a potom je tu kopa ďalších kníh. Ale teda ideme pekne po poriadku a najprv sa idem pustiť do tejto knižnice. A aby mi bolo veselšie, tak si zapálim ešte veselšie. No mne je veselšie so sviečkou. Tak si zapálim Candler, je to sviečka v konzerve. Tu som dostala, lebo stále viete, že mám takú zásadu, že chcem domíňať tento rok sviečky, ale už som takmer splnila tento môj cieľ. Je to slovenská sojová sviečka. Dostala som ju v balíčku od veľkých ľudí z malej krajiny. A je to sviečka s dreveným knôtom. Ten plameň na začiatku je dosť veľký, ale on sa utíši a potom začne pukať a roztopí sa ten vosk úplne celý v tejto tubičke a na vrchu tej sviečky si ten ohník len tak plápola. Drevené knôty sú moja veľká slabosť, čo sa sviečok týka, takže odporúčam. Ak nájdem na webe Candler, tak vám ich nalinkujem dole pod video tiež. Je 16:30 a vonku je už takmer absolútna tma. Tu je Harry Potter. Harry Potter aj so sobou. To len u nás môže byť na poličke Harry Potter. Môžem vám pomedzi to, ako budem tie knihy vyberať. Túto knižku som si kúpila nedávno, volá sa Ľudskosť. Veľmi ma zaujala, ja mám veľmi rada také pozitívne knihy, s ktorými môžete veľmi dobre argumentovať každému pesimistovi. Takže nielen moc faktov vám odporúčam z tohto žánru, ale ešte aj túto ľudskú, nečítala som ju ešte, ale tuším, že to bude dobrá kniha. Takže tu mám na pláne najbližšie. Pamätáte sa, keď sme sa v škole učili o časopise na literatúre to bolo, ktorý sa volal Slovenské pohľady? Takto vyzerajú aktuálne Slovenské pohľady, my ich odoberáme domov. Úprimne vám poviem, že prichádzajú veľmi rýchlo a nestihnem ich nikdy prečítať. Niekedy si v nich polistujem, chceli sme ich podporiť. V tých časoch, ktoré boli, umenie veľmi trpelo, takže literatúra taktiež. Takže Slovenské pohľady, len tak pre zaujímavosť. Svadobné fotky, CDčka. Pozrite na to, fotky z Natanielkových krstín som našla. Tuto má môj muž prútik, Harry Potter. Aj vy máte manžela, ktorý potrebuje takéto veci. Prosím vás, dajte mi vedieť, že nie som sama. Napíšte mi dole do komentárov najbizarnejšie veci, ktoré vaši manželovia zbierajú alebo skladujú doma. Dobre? Nech sa zasmejeme. Napíšte mi dole do komentára, som zvedavá. Môj má rád všetko Harry Potter. Takže má prútik, má sovu Hedvigu, má Harryho v makete. Nepýtajte sa. Túto knihu si chcem ešte raz prečítať niekedy. Čítala som ju cez vysokú školu ako povinnú literatúru a potom som si ju prečítala ešte raz, len tak do záujmu. Je to Oscar Wilde, obraz Doriana Graya. Strašne veľa má čo povedať aj pre dnešného človeka. Tak Oscar Wilde je celkovo tak perfektný v rozprávaní príbehov. No, toto si odkladám. Chcem si ju prečítať ešte raz.
Toto bude nejaký knižný, literárny klub, čo tu začínam. Dočítala som teraz aj Matthew McConaughey životopis. Je to taký, nie je to úplný životopis, je to pohľad na jeho život z jeho pohľadu, ale nepíše udalosť od udalosti, ktorá sa mu stala. Extrémne dobre sa táto kniha čítala. Aj som sa pri nej zasmiala, aj som bola taká... Aj som sa tak počudovala, že niekto žije tak slobodný život, berie svoje umelecké remeslo tak vážne ako on. Veľmi zaujímavé, dobré, ľahké čítanie, takže ak by ste chceli možno niečo takéto tiež pod stromček, lebo však kniha je vždy dobrý darček, aj keď u nás už nie, lebo nemáme kde dať. Veľmi dobrá kniha, odporúčam. Toto je kniha, s ktorou som pracovala v mojej diplomovke. Pozrite, koľko tu mám poznámok. Písala som diplomovku o Alfonzovi Bednárovi, slovenskom autorovi. Ale akože, bol to boj, ale mala som z toho dobrý pocit, keď som ju dokončila. Vyberte si meno pre svoje dieťa. No. Natanielkovo meno vôbec nie je v tejto knižke. Túto knihu som dostala na meniny od mojej kamarátky Táničky. Veľmi ma potešila, takže ak máte nejakú fashion milovníčku, tak možno toto pod stromček potom pre ňu. Je to taká coffee table book, čiže taká kniha na ľahké prelistovanie, ktorá aj vyzerá veľmi pekne. Prach som asi mohla utrieť trošku skôr, ako som sa pustila do ukladania tých kníh, nevadí. Teraz to ešte utriem. Mám takéto prachovky. Je to lacná, užitočná záležitosť. Kupujem ich v DM-ke. Dá sa s nimi super pochytať akýkoľvek prach. Lebo komu sa chce knihu utierať, knihu po knihe, no mne nie. Takže takto to stačí prebehnúť, zachytí to všetky prachy. A hlavne, keď to prebehnete takto raz za čas, tak potom sa tam ten prach tak nebude chytať. A keď to zašpiníte, ja to nedávam to dole po každom použití, ale keď už je to také, že naozaj plné prachu, tak potom to len dáte dole z tohto plastika a vymeníte za nové, lebo v tom balení je ich viac. No, tiež vám to môžem nalinkovať dole. Nemám kde položiť. Počkaj. Musíme to inak spraviť na tú lítko. Musíme to inak spraviť. Tak to tu položím. Tu. Fú. Áno, ideme, láska, ideme. Len maminka si musí dať trošku rúž, lebo... Ó, toto svetlo. Strašne som dotlačená. Na tvári, lebo som práve bola na masáži. Mala som už tretí deň, zaspala som takto s rukou, ako som kojila. A mala som už asi tretí deň seknutý chrbát, fakt, že dosť. Myslela som, že mi to prejde, neprechádzalo mi to, tak som išla na masáž. Bola som na thajskej masáži s bylinnými... Čakajte, tento volán sa nižšie. Tak, s bylinnými vreckami a s nejakými gáfrovými masťami. Tak na konci mi tá pani, to bola masáž, cez ktorú nezaspíte. To bola fakt akože deep tissue. Poriadne išla pani do mňa, ale bolo to perfektné, uvoľňujúce a teraz... Už teraz cítim, že je to trochu lepšie. Áno, čo sa ti to zavrelo? Áno, ideme. No a teraz máme nejaký thajský deň dnes, lebo ideme do thajskej reštaurácie ešte s jednými kamarátmi na večeru. Takže musím sa trošku dať dokopy, dám si aspoň rúž. No, toto už veda nezachráni, ale nevadí. L'Oreal Paris, to som mala v kabelke. I Empower 110. Taká nude farba, ale... Toto svetlo tu teda mi vôbec nelichotí. Nevadí. No ale, joj, strašne sa teším, že som šla na tú masáž, ako mi to fakt pomohlo. Tak. Bola som v Sabai v Euroveji. Tam na konci pri kinách robia masáže.
Maťko tam bol párkrát a ja som tam bola teraz, potom ešte po masáži dali teplý zelený čajík. Takže fakt fajn, ako odporúčam, ak budete niekedy. Rozcuchaná som, lebo dotápaním ešte aj vlasy na konci, teda pokožku hlavy, tak riadne vyšuchala, to bolo veľmi príjemné. Také prštiky. No, dobre. Takže presúvame sa inak. Vítajte v mojom novom aute. To som, neviem, asi som to ďalej nerozmazávala, ale nakoniec sa auto našlo a sedíme v ňom, takže veľmi sa teším. A ešte ako výbavu do auta pred masážou som si... Čakajte, vypnem zvuk. Som sa zastavila v Rituals a kúpila som si veľmi pekný a elegantný osviežovač do auta. Čiže autoparfum je to. Ja už to mám odskúšané. Pozrite, ako krásne to vyzerá. Je to také drievko a viete si to pripevniť na ventiláciu do auta a vonia to krásne. Vôbec to nie je taká gíčová vôňa ako tie stromčeky, čo bývajú do auta. Takže znova. Tip na vianočný darček. No a ja ten papierik takto trošku povytiahnem. Nebudem to dávať celé, aby to nebolo príliš aromatické. Ja to takto zahýnam. Už som tento parfum mala v predchádzajúcom autíčku. A vlastne tu vzadu je taký štipec a týmto viete... Ten viete zachytiť tuto o fukár. Musím sa s tým trošku pohrať, nejde mi to teraz, nemám nechty. Takže si to pripevním... Tuto. Ale pripojím si to sem na... Tu je úplná tma ako v rohu, vôbec neviem, či niečo vidíte. Ale pripojím si to sem na fukár. Ideme na večeru. Dobre? Ty si hladný, chlapec môj. Odchádzame. Piatkový večer trávim takto. Na gauči, v župane, s notebookom. Idem sa pustiť do strihania tohto vlogu, aby ste ho v nedeľu mali uploadnutý. Dnes večer Maťko dostal zelenú kartu u vodzúka. Mohol ísť s svojimi kamarátmi na vínko. Takže ja som takto v piatú večer sama, ale vôbec mi to nevadí. Lebo musím sa pustiť do toho strihania tohto vlogu. Urobila som si tu príjemnú atmosféru s pohárikom prosečka. Baby zaspalo ako po masle. Tak držíme si palce, aby toto bola pohodová noc. Uvidíme. Keď dostriham vlog, lebo už mi veľa nechýba, tak by som si chcela pustiť seriál, ktorý veľa seriálov pozeráme takže spoločne s mojim manželom, ale niektoré sa jemu nepáčia a ja mám také, čo on pozerá sám a ja mám nejaké, ktoré pozerám sama. Jedna z takých, ktoré pozerám sama, je seriál You na Netflix. Je to také psychologické, trošku také krimi, takže to mňa čaká. A tuto je tá vyukladaná polička, ktorá mi robí obrovskú radosť, keď sa na ňu pozriem a je takáto pekná uprataná. Dobre, tak toľko moje plány na dnešný večer. Ďakujem krásne, že ste tu boli so mnou. Veľmi sa teším na vás v ďalšom videu. Bude trošku z iného prostredia, prezradím, lebo máme na pláne taký mini výlet. Majte sa pekne a dobro.